Takže nazdar ľudia, vítam vás do ďalšieho videa a dneska by som vám chcel ukázať moju uniformu. Ako vidíte, moja uniforma je takéto. Mám aj gate také, tie vám ukážem za chvíľu. Takže toto je uniforma najprv používaná ako UCP. Je to vlastne kombinácia mestskej farby, špušnej a lesnej. Ale potom sa urobila vlastne táto, je to ATC Digital. Tá sa používa hlavne v púšti a v mestských častiach. Jasné, že keď ju použijete aj v lese, tak sa dá celkom, ale nie je to bohvie čo. Takže šiltovka je vlastne prevedená takto. Je vlastne celá pokrytá. Znútra je takáto, tuto máte takýto vačok, to asi nevidíte. Takýto vačok veľký, tam nosia určite amici trávu. Tuto majú meno. A ako som už povedala, je to americká bojová uniforma. Používaná od roku 2002 alebo 2005 v Iraku, ale používa sa ešte aj v Afganistane. V Afganistane už teraz začínajú používať nové uniformy, ale tieto sú série klasiky, veď viete. Takže začneme. Vrch je vlastne takýto. Nosí sa aj takto, ale takto sa nosí hlavne v boji. Takto si to proste vyťahnete. Takto si to zavrete. Máte aj krytý krk. Tuto máte tag na US Army proste, aká jednotka, ale US Army. Tuto býva väčšinou meno, ale ja tam krvnú skupinu moju. Tuto má byť hodnosť, ja ju tam mám. Je to vlastne riešené na zip a ešte na priliepanie. Toto sú dve bočné vrecka, tam sa nosí vojenská knižka a tak. Tuto nič nemám. Je tam také isté, vlastne žiadne vrecka tu už nie sú. Ale tuto hore sú ešte ďalšie capky na suchý zip. Vlastne takto sa to otvorí a je tam sa nosí aká ste jednotka, vlajka, tak vlastne tuto je dosť veľký priestranný vačok. Tuto, bože, s tým svetlom. Tuto vlastne je, sa dajú dať 3 pera a tuto je to také riešené, že keď si to otvoríte, si tam môžete dať niečo na lakte. To by bolo asi všetko z vrchu, teraz vám ukážem trošku, spodok. Len si toto musím trošku nastaviť. No, takže gate sú takéto, hej. Sú takéto, takto. Dajú sa vlastne, ja tu mám už opasok, ale tuto sa dajú takto stiahnuť. Neviem ako na to, že sa proste tam takto stiahnete, ako keby taký mini opasok. Tuto sa normálne otvára, zadný váčok je takýto, sú dosť priestranné, sú tam dva. Na zadku, kde sedíte a tak je to zosilnené. Sú tu normálne takto dve vrecká. Potom na kolenách je to tiež dosť zosilnené. Tuto dole, takto, neviem ako vám to ukázať, sú také šnúrky, aby ste si to stiahli, keď máte Kanady. Ja mám Kanady čierne, tomuto sa viac hodia síce pušné, ale nevadí. Na kolenách je to tiež zosilnené. Tu je jeden vačok a tu je takisto druhý. Sú dosť obrovské podľa mňa. Ako nákupní košíky. No hej, aj to. Však už som to raz tak dožil. No a poď sem samo. Toto je vlastne ten môj kamoš samo, čo sme s ním boli na Airsofte. Neviem, či ho vidíte, má tiež tú istú uniformu, iba že šiltovku má iného typu. To používa námorná pechota. Ako vidíte, on nemá žiadne capky a tak. No, dobre, pokračujeme. Vlastne dá sa tam preniesť čokoľvek. V reále on na tej menšie nohavice to nerobia, je ešte tuto. A tuto sú ešte také menšie. A to je už asi všetko. Potom znútra je táto uniforma urobená takej kožovej farby, viac menej. Takže teraz vám ukážem kompletne celú uniformu, hej. Aj za šiltovkou. Neviem, ako sa vám... Takto. Takto. A gate sú takéto. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Prosím vás, nehejtujte ma za to, že som kid, ako vždy hovorím. Radšej dajte like alebo komentujte, čo robím zle a tak. Alebo sa prosím na to video nepozerajte. Takže díky, že ste sa pozreli a nazdar.